Je to herec, ktorý vekovo by sa dal zaradiť do kategórie, povedzme, pánov, ktorí sú dnes paneli? Áno. Marian tam sedí. Čože? Áno. Plus, minus. Vekovo plus, nám. Minus. Áno. Jaký Marian tam sedí? Čo ti je? Ty si pôjde. My už sme cez. Ale ty si ešte tak približne. Ale trošku si vzdialený, samozrejme. Ale je to tá stredná generácia herecká. Dobre, aby sme boli v téme. Čiže plus minus je vo veku Míša. Stále ide. Míša, respektíve mňa. Nie. Keď tak, hovorím o strednej, Marcel, neurážaj sa. Nie si stredná generácia. Dobre, 40 plus. Dobre. Je to 40 plus jednoducho, nie, hej? Nie, je to stredná herecká generácia. Najbližšie je Marian, ale trošku je cez. Aha, tak. Chápeš? Aha, okej. Okay. No, takže ja. Nás sme tam. To je mladý herec. No, tak. Je náš mladší kolega herec, ktorý účinkoval napríklad aj niekde so mnou? Aj s tebou, jasné. Hej, ho. Tak on je obsadzovaný. Predpokladám, že teda tento náš mladý kolega nie je členom nejakého kamenného divadla. A to si musím overiť? Nie. Nie. Nie je člen činohry, ale ako host sa objavuje. Na voľnej nohe, ale niekde účinkuje. Teda tým pádom účinkoval pravdepodobne so mnou v súkromnej produkcii. Áno. A pozor, Zdenka zužuje ten výber. Áno, pretože... sa tam nachádzam. A je to titul, ktorý sme naskúšali už pred pár rokmi? Mhm. Uh-huh, uh-huh. Áno. O ktorom hovoríš? No, ten, ktorý čo o ňom rozmýšľam. A je to titul, v ktorom z nás hralo raz, dva, tri, štyri... Päť? Spočítaj to. Hej. Päť? Sedí to, dobre. Tak potom je to... Branko Deák? Je to on, áno. Čau. Zdenka, bravo. Bravo. Pre nás by to bola oveľa, oveľa zložitejšia cesta. Veľmi rýchlo to išlo. Áno, ja by som ho našiel. No a Braňo tu gestikuloval, keď som povedal, že najbližšie pri Marianovi. Dobre, tak 40 ešte stále v nedohľadne. Teda. Buď. Už za horizontom. Mám 39 ešte. No ja viem. Ale ešte času. Ešte máš času, to máš všetko pred sebou. Teplotu, to je strašné. Toľko času nemám. V prípade teploty to až také optimistické nie. Ale Braňo je samozrejme zná. Mi z obrazoviek, viac teda zo seriálov ako z filmov, pretože v tých účinkuješ permanentne už niekoľko rokov. A momentálne najviac tá hranica. Šimon Kováč. Mm. Áno. Áno, to je teraz Simon Smith. A všetci očakávali, že v akej hereckej úplne novej polohe ťa uvidia. No. Zrazu, lebo ty si bol tak jemnučko zaškatulkovaný. A zrazu úplne iný tatko. No, bolo to písané, že som tam taký sukničkár tiež, v podstate, že mám tam veľa žien, ale keď tak čítam scenár ďalej, tak to tak vôbec nie je. Aj ťa to štve trochu, nie? No, stále som tam vlastne len do tej jednej zamilovaný a zakúkaný a nič nové sa neobjavuje. To je ver, že seriál bude pokračovať. Ja dúfam. A ver, že rozpíšu ti krásne príbehy. Dúfam. Dobre, Braňo, počúvaj, v tých seriáloch má to takú romantickú linku, stále je to iba také, ja ľúbim ťa, pozeranie do očí, ale čo v prípade, že by to rozpísali scenáristi ako nejakú naozaj že vášnivú scénu, kde by teda odletelo sako, košela, všetko. Pozri sa. Herci s tým majú problém. Vlado, ty to máš naplánované. No možno majú. Ja mu držím palce, Možno majú, ale ja s tým problém nemám, lebo... Ja som to už hral, také veci. To ja viem, ja len stále chcem vedieť, že ako to znášajú, lebo u mňa doma by to napríklad vôbec neprešlo, keby... Ak by, ja by som s tým naozaj... Nie, ale doma. No, to je, vlastne iba ale... z toho dôvodu nie si herec. Vlastne. Jediný. Nevedel by si s tým žiť. Jediný. No, takto my to máme so ženou doma absolútne... Akože, to som sa chcel opýtať. Vyčistené, to je v poriadku, ano. Je to moja práca a to, čo robím v práci, a aj doma samozrejme, ale nemám naozaj doma s tým žiadny problém. Nemusíš dovysvetľovať. Nie, takže vôbec. V pohode, a dokonca to spolu aj pozerá. Tak ona sa na to vie dívať, keď ma vidí s nejakou herečkou, pretože sa s tými herečkami dokonca aj pozná, takže je to naozaj úplne v poriadku. To je podmienka, nie? To sa musí zoznámiť. Je to lepšie, samozrejme. Poľahčujúca okolo. Mali sme dokonca také príbehy, že nebudem menovať, že niektorá herečka teda sa chystala na takúto scénu, kde teda sa museli obnažiť obidvaja a povedal, že vieš čo, aby sme nemali problém, tak už si to naskúšali v šatni, že tak si ma teda obzri, aby sme potom tam nemali problém. Neviem, ako to funguje, priznám sa. Ani už nechcem vedieť. Dobre. Akože veľakrát je to naozaj náročné, lebo sa s tými dievčatami nepoznám a
keď človek má vhupnúť do postele, napríklad tá scéna na začiatku... Neukazujú na hranice. Ja by som nie, na začiatku hranice bolo, že som sa mal tam s tou jednou dievčinou v podstate v posteli stretnúť. Mm-hmm. A naozaj my sme sa stretli prvýkrát v tej posteli, ja som ju nepoznal. Takže to sú zákonitosti filmovania. Také zvláštne, ale tam to aj skončilo. Naozaj, že to bolo, že prvá scéna a aj posledná. Ona sa potom do príbehu na chvíľočku vrátila a hľadala ma v tom krivom, ale už viac nebolo. A to bolo fakt prvé aj posledné. Toto by sa, Braňo, pýtali diváci, lebo toto sú mnohé otázky nezodpovedané, lebo chcú to vedieť, takže to som tak viac menej. A teraz sa opýtam to, čo možno diváci netušia, že ty si veľmi dobrý jazdec na koni, že máš tomu veľmi blízko a veľmi veľa scén si teda točil aj ako jazdec na koni. Kedy to prišlo? Ako toto vzniklo? To, keď som bol malý chlapec, tak som chodieval na kone a tam som jazdil a jazdím vlastne v podstate, dá sa povedať, že doteraz. Stále, hej, to funguje. Viem jazdiť, nezabudol som to, je to ako bicykel, ale nejazdím kvôli zdravotným problémom, tak ako už nechodím dennodenne. Ty už máš zdravotné problémy? Mám. Nie, kôň. Mám. Wow. Žena chcela schudnúť, tak začala jazdiť na koni a podarilo sa jej to. Hej, kôň, schudolo 10 kg. Ale jazdiť viem, akože naozaj by som sa užil. Takže ak by prišli takéto partie, takže úplne bez problémov. Hranica je mimoriadne úspešný seriál, aj teda vďaka hereckému obsadeniu. Ste tam naozaj výborní. Čo všetko nás v tomto seriáli ešte čaká? Vieš to trochu prezradiť nám na divákov? Máme roztočených strašne veľa dielov, stále sa k tomu vraciame, je tam toho naozaj, čakáme na druhú sériu, ktorá dúfam teda príde. Čo tam bude, nevieme, ale stále sa to točí okolo pašovania, stále tam sú také rôzne trenice medzi tými rodinami. Aby si hej. Lebo čo povedal, to je herec, on nepašuje, on to len hrá. Nie, ja hlavne, akože ja čisto profesionálne k tomu pristupujem ako policajt. Držíme palce, aby sa všetko podarilo podľa predstav. Braňo Deák, náš tajný host. No a ďakujeme samozrejme aj vám za priazeň, všetkým, ktorí ste boli súčasťou toho dnešného inkognita. Krásny večer vám prajem a vidíme sa opäť o týždeň. V prípade, Braňo, že by prišla naozaj taká rola, že by to tam... To čo bolo? Neviem. Čo to znamená? Vôbec neviem. Počkaj, ako ty myslíš na sex? Myslel na stepovanie bez topánok. Vo flip-flopoch. Trošku som myslel, zle som to ukázal. Ale to musel opäť ty strihať tie kraťasy. Danka, ale nie vaše haberové. Haberové. Vieš. No je to sú haberové. Také nohy som mal, keď som bol malý. Ja také nohy som chcel, keď som bol malý. Lenka, my sa nestretli na nejakom country festivale? Ne? Stretli v Žiline v Čerchovej. Čerchovej? Na Rozmaríne. Na Rozmaríne, jej, to bolo mega. To bolo dávno. Lenka na Rozmaríne.